Možno sa ma pýtate, kde sa práve nachádzame. Vítajte v Agropoli. Za mnou môžete byť baziliku svätého Petra. Dobre, tak práve som si bol kúpiť korunu, priečelie Lateránskej baziliky. Tak práve sa nachádzame v metre, v Pražskom, ideme na kilometre. Aktuálne opúšťame Pompeje. Tak aktuálne sa nachádzame v Agropoli na hrade. Odtiaľ to je úplne nádherný výhľad na celé pobrežie, aj na polku mesta. Ako môžete vidieť, hore sa nachádza socha svätého Františka, ktorá je z mramora. Pripomína to ináč pyramídu v Nitre na vrchu Zobor. A tuto v diaľke môžete vidieť mesto Salermo. Takto viac doľava, tam už je Neapol, takže úplne krása, úplne super. Ani som nevedel, že Agropol je také historické mesto, naozaj majú tu strašne veľa pamiatok historických. Tento hrad je krásny. Predtým, ako budeme pokračovať v prehliadke hradu na Agropoli, je tu ešte jedna zaujímavá večera, ktorú si musíte pozrieť. Aktuálne sa nachádzame pod hradom v Agropoli. Za mnou môžete vidieť prístav. A my sa ideme teraz najesť do takej primorskej reštaurácie a budeme takú neštandardnú večeru. Uvidíte. Pustili sa. Morské. Pokračujeme v ochutnávke darov morza. Krab, krevety, chobotnice, všetko. Tak práve sme dojedli naše morské dary mora. Bolo to celkom zaujímavé, taká morská chuť. Tie ústrice boli, no dalo sa to, bol to naozaj ako sopel. A ten krab, málo mäsa, bolo to skôr také chrumkavé, ale ostatné bolo také normálne, také v pohode. Takže dalo sa to. Poviem pekné, že takýto hrad v strede mesta je celkom zachovaný. Jasné výhľady. My sa teraz presunieme do Neapolu a zatiaľ uvidíte zábery z tohto hradu, veď posúďte sami. Nachádzame sa v strede hradu a je tu správne vlastne takéto námestie, skade je tiež krásny výhľad na Agropoli a tiež na celý hrad ako taký. Zrekonštruovanú polovičku a druhá polovička je zatiaľ ešte zavretá, tak hádam sa im to podarí. Táto časť v Agropoli je síce taká kratšia, ale ako sa hovorí, dobrého je málo. Okrem tých ústríc samozrejme, lebo aj keď ich bolo málo, tak aj tak neboli dobré.